Milí moji, ráno som vám hovorila, že ma nejako tlačí, že mi je nejak diskomfortne. A pokiaľ máte také citlivé telo ako ja, extrémne citlivé, tak možno pociťujete tie vplyvy tých energií vonkajších. Tak chcem pozdieľať, čo mi pomohlo. Už mi je dobré, aj keď vyzerám hodne zdevastovane, ale začalo ma tlačiť tu na ucho, na oko, táto ľavá strana, ako vždy. A potom taký pocit od žalúdka, akože zle od žalúdka a návaly zimnice, návaly takého tepla. Tak to už viem, že to sa telo kalibruje na tie zvýšené vibrácie. Tak čo mi pomohlo? Ponatierať sa 31, komplet celá, sprcha najprv, potom ponatierať 31, potom žalúdok natrieť zengestom, a pospať asi na 2 hodinky. Jedla som dneska len pohankovú polievku, len veľmi, veľmi také jemné. A keď som sa predriemla, tak ešte toto teplé svetlo na ucho, na oko, na túto stranu a minerálka, sulínka. Toto je moje osvedčené kombo, čo mi pomôže v takýchto chvíľach. Tak keď by to len jednému pomohlo, tak si myslím, že má zmysel toto zdieľanie. A ak vám je dobre, tak buďte radi.